Ahoj. Ahojte, máme tu farmárov z Vietnamu. Marian, ahoj. Ahoj. A máme tu Lim, ktorá je jeho manželka, farmárka, došli nás pozrieť z Vietnamu a teraz nám Lim robí veľmi dobrú kávu. A tu máme aj malého budúcu generáciu farmárov. Budúci malý farmár a veľmi dobrý barista. Pozdrav našich kamošov Lim. A Števko, náš fotograf. Wow, wheel, big wheel. Takže takto to u nás vyzerá. Lim v kaviarni nám spravila perfektný beč. V60, pardon. Po roku sa s Marianom vidíme, to je Juraj, náš fanklub a kamarát. Ak to má chuť na Zania Coffee, tak potom nájde u nás. Marian nám doniesol takéto brutálne darčeky. Máme Black Honey. Marian, môžeš niečo aj povedať, ak chceš? Jasné, zdravím vás všetkých. Hej, prvýkrát sme došli pozrieť novú lokalitu Janíčkovej kaviárne. Konečne zase po roku sme na chvíľu na Slovensku, takže moja žena a dieťa sú prvýkrát u nás, takže im môžeme ukázať, jak to tu vyzerá, aj čo sa týka kávovej kultúry a tak ďalej. Takže ukončíme živý hovor, ideme si dať skvelú kávu. Ak to bude mať chuť, tak cez víkend sme otvorení. Ešte naposledy Lim, Jan. Takže čaute. Need to be careful because one more coffee shop. We didn't eat too much. It's okay.